Moja 90 má problém. Nebudu to dělat! Hoči, ja jedu do piče, tady ma! Výmeník sa nachádza tuto, takto, v strede, pod palubovkou. A podľa Ford nie je spôsob. No vlastne je, len som sa to ešte nedočítal, takže pokračujeme. Avšak som našiel návod, kde jeden Bielorus, Ukrajinec alebo Rus, to je úplne jedno, ukazoval, že sa to dá vybrať len pomocou toho, že si takto pustím volant dole, ktorý tu je na 4 šroboch. Tuto je 1, 2 a ešte potom ďalšie 2 sú niekde tam. A ešte bude treba vybrať asi budíky, ale to si nie som istý, či to tak bude treba, keďže cez budíky sa nedostanem absolútne nikam, takže uvidíme. Idem pokračovať a uvidím, kam sa dostanem. Dobre, ďalej treba odpojiť tento konektorík. Ten sa iba vyťahuje a ešte tu budú spojené takto hadičky a tie sa tiež iba odpájajú. Takže uvidíme, čo ďalej treba dať dole. Ďalej bude asi treba vybrať tento šrobík a ešte tento šrobík, vybrať celé toto von, aby ma to pustilo a hádam už potom len odpojiť hadice a hádam to potom pôjde von. No, update, pokiaľ máte smolu ako ja a máte tu tento prídavný kúrič, ešte tuto tento nástrojík, tak sú dve možnosti, na ktoré som zatiaľ prišiel. Buď si odpojíte ešte tento minusový kábel, ktorý ide tam niekde pod stredovú konzolu. To ale absolútne robiť nebudem, lebo som magor. A radšej sa zbavím tohto nepotrebného, kde aj tak sa to ešte chytá presne tam. Takže idem sa toho skúsiť zbaviť, urobím to na úplného hajzla, ale už to potrebujem na hotové. No takže mám to odrezané, takže môžem ďalej pokračovať, ako keby som tu vlastne nič nemal, takže po piči. Hey yo, what the fuck? No, takže výmeník je vonku. Len som musel urobiť trošku viacej veci, ako som si myslel. To, že som odrezal, toto som si absolútne nepomohol. Aj tak som ho nevedel vyťahnuť kvôli. Kde to je do piči? Kvôli tomuto. Pretože ak bol šrobotiaľto, tak aj tak narážal do tohto. Takže to som si absolútne nepomohol, akurát som si to zbytočne odrezal. Nevadí, život ide ďalej. No a nakoniec som musel dať stredový panel, teda vrch. Ten som iba vylúpol preč. Ten by tam mal byť iba nacvakaný. A následne som ešte potreboval povoliť tento šrob. A ešte vzadu sú dva šroby. Tu a tu. Aby som vedel pohnúť celou stredovou konzolou na to, aby som dal tento kábel preč, pretože tento kábel ide takto nejako až tuto pod toto. Takže tu je to teraz povolené a tento doplnkový ohrievač pôjde vytiahnuť von. Takže toľko k tomu. Potom už len by stačilo odpájať vedenie
a vyťahnuť výmeník. On pôjde, len treba s touto volantovou tyčou treba s tým proste hýbať, treba s tým mykať a zároveň mykať tým výmeníkom. Ono by to malo vybehnúť von. Takže to by malo byť všetko. A idem to skúsiť poskladať teraz. Jo. Takže tam je ten výmeník nový. Že všetko poskladané. No, skoro všetko. Volant je na mieste, výmeník je na mieste, prídavný ohrievač je na mieste. A nejak to skúsim zrekapitulovať, teda nejaký ten postup. Čiže tuto plasty preč, hej. Povoliť volant. On je jeden, druhý. Ešte tu niekde sú tretí, štvrtý šrob. Volant treba vytiahnuť, položiť, ale a potom treba vybrať tento prídavný ohrievač, ak máte návťak. To je odpojiť tento konektor, ešte medzi tým odpojiť túto hadicu. Potom tu je taký kábel, na týmto som sa dlho trápil. Ten kábel do stredovej konzoly a ide tuto. Tu je chytený, tam pod tým je matica. Potom teda celý tento prídavný ohrievač vyťahnuť. Potom treba odpojiť tieto kokotinky. A extrémny pozor dať na tieto rúry, lebo ja som ich zohol príliš a kvôli tomu sme ich pár dní nevedeli dať naspäť. Musel som si na to zavolať kolegu a museli sme extrémne veľa špekulovať, takže na to kurva pozor. No a potom už len dať výmeník von, sa normálne dá potom takto vytiahnuť von a v opačnom poradí to poskladať, takže to by bolo asi všetko. A náročnosť tejto roboty by som hodnotil asi, že 3 z 5. A nikdy v živote to robiť nebudem znovu, nikdy v živote. Najbližšie mám pičera, či to dám do servisu. Keď máte veľa času, strašne sa nudíte, tak sa to oplatí spraviť, ale keď nemáte veľmi ani čas, tak by som sa jebal na to.